Národ slovenský je na čase vziať pravdu do vlastných rúk. Je na čase ukázať, komu a na čom Slovákom a Slovenkám záleží. Preto od budúceho týždňa budeme spúšťať petície. Petície, ku ktorým veríme, že vy pridáte ruku k dielu. Prvá petícia bude Stop proti ruským sankciám. Druhá petícia, aby na základných školách začala na začiatku vyučovania hrať slovenská hymna. Aby naše deti vedeli, aká je naša hymna a aké sú naše symboly. Takže táto petícia alebo tieto petície budú bez politických subjektov, bez politikov, lebo národ slovenský v prvom rade musí ukázať, koho a čo si váži a čomu je cenné. Takže táto petícia, petície budú bez politických subjektov, bez politikov. Politici mali čas ukázať, no neukázali. Teraz je na čase, aby národ ukázal, čo je pre neho cené a dôležité. Pre nás je dôležité ukázať im, kadiaľ majú ísť. Nie, kadiaľ máme ísť my. My im ukážeme spoločne, čo chceme, ako chceme, kedy chceme. Ďakujeme.